stretli ľudia pri ďalšom dieli Fallout 4. A v tomto dieli, čo chcem spraviť ako najprv, chcem otestovať, jak to bude vyzerať pri 1080p 30 fps. Nebude to 60, ale 30, tak uvidíme, jak to bude vyzerať a či sa vám to nebude náhodou páčiť viacej. A ešte testujem nový kódek, takže uvidím, no. Plus, tento diel bude taký, že budem to tu rozrábať a začne stavať tú bejsku a bude to zrýchlené, takže to bude proste timelapsové video tentokrát. A neberte to ako nejaký diel, skôr to berte proste iba také oddychové video, kde bude timelapse. Možno sa na to nebudete moc akože väčšina dívať, nebudete sa na to proste pozerať väčšina. Ale to vôbec nevadí, ale proste koho to zaujíma, že jak som to spravil a chujovinky, tak sa na to pozrie, no. A takže to bude 2,5 diel. A tu ďalšiu polku spravím potom, kde budeme normálne robiť questy a teda. Ale zo začiatku ona chce kreslo, takže postavím aspoň to kreslo, no. Takže. Bčko. Dobre. Special. Ó, to je presne pre ňu, jo. Ale kam ti to dám? Mamka. Víš čo? Aby si všetky kolala vonku. Tak. Dobre. Tak jo. Ja to zrychlujem. Nebo. Mama Murphy. Let me get in my chair and we can talk. Veš. Pohni rýchlejšie, máme Murphy. Pes, ty budeš stále pes, neviem, ak ťa volať. Kamarát. Kamarát. Take care of yourself, dear. Hey. You need the site? It's telling me Mentats will give us the right high for another insight into your death. Here you go. Ah, that's it. You're looking right. He's somewhere deep and dark. Uh-huh. There's an echo. When you meet the fat man and the angry woman, tell them to remember the quarry and Lily June on the rocks, and they'll let you... Don't mind me. Mm-hmm. Dobre, to som celkom preklikal, ale ja som si to prečítal, proste hovorila ďalšie, keď sme dali ten džut. Tak jo, ja toto zrychlujem. A zabavte sa, ak to bude niekto pozerať, no. We'll be right back.
Tak jo, ľudia, všetko by malo byť rozrobené, ak ste mohli vidieť, kto sa do toho pozeral. Ja vám to tam dám tak proste ten čas, že si to môžete preskočiť aj keď to nechcete pozerať, ak to rozrobím jak čurák. Dobre, teraz je otázka, či si to postavím tu, alebo tu. No ja sa rozhodnem. Takže zrýchlujem to tu a môžete sa pozerať, ak si postavím nejakú bejsku, no.
Thank you.
Takže ľudia, bejsku základnú už máme. Základ teda, no základ. Iba. Tak, potom ja to už za kamerou akože opevním, že si tu postavím taverky a keď tak podokončujem. Hlavne videli ste aspoň nejaký ten základ. Nejak som to poupravoval a podobne. Tak jo, ten náš pes bude Dogmeat, jak to aj má mať. Tak sa aj volá Dogmeat. Ako vidíte, je to gangsta. Samozrejme, potom mu to zmením. Teraz som to iba zistil, že sa mu to dodať. Som to akože skúšal, no. A uvidíme sa pri ďalšom dieli. Tam už niečo hada budeme robiť.
Sice i keby na toto nikto nekúka, to vôbec nevadí, bol to iba stavací diel, možno to niekoho zaujíma, možno nie. Diel 2,5, jak som hovoril. Vlastne 3,5. Pap, ty zmrt, čo klameš? Joj, ty mŕtka. No nevadí. Tak jo. Majte sa, ľudia, no. Uvidíme sa pri ďalšom dieli.